Zavri to očičko. Tichučko. Už. Počkaj. Už sa to roztrháva, tá blana. Nedávaj mi tam hlavičku, lebo mi tieníš. Pomáham mu. Maminka? Áno, pomáham mu z tej blany, aby sa nadýchlo. Dve čučunky. Jak si sa potesil? Len aby sa naučili piť potom. To ich maminka naučí. To ich maminka naučí jej. Mami, a to černé nemám ráďatko, alebo má? Nemáš. Povedz Povedz babke, že ešte jedno vyšlo. To ona ví, ty si kričala. Kde je? Nevidím ho. Však umývá ho. Všetko. Vidíš? Nie, ja už vidím. A jaké je iné? Ždulša. Tichučko. To je zasinací. Je iné? No, Jaké farby je? černé. Ne, ono bude šedé také potom. Čierne? No. To bude šedé. Tak já mu sečkolím černé nožku. Ona ho poumýva pekne. Nevidím tam. Ne, nemusíš teraz vidieť. Počkaj za chvíľu. Tieníš mi? A já nevidím. To mačka tieni ti. Bež za babku pozri, nech nevykrika, že to natáčam si. Prosím ťa, bež. Povedz jej to, nech nekričí. Ne. Bež jej povedať, prosím ťa. Čo? Aby nekričala. Babku, nekrič. Ne, ty. Kedy bude? Bež jej povedať, aké bude to druhé. Nevím ještě. Šedé. Uvidíme. Či bude šedé, alebo fialové. Fialové. Černo-fialové. Bude také popolnatené. Popel? Černošivé. Alebo len šivé. Sú fialovo-šivé. To bude sadžové. Sadze. Dokedy ho bude obližovať? Pokiaľ nebude úplne čistúčka. A dokedy budú čisté? Však ho musí zdezinfikovať, ne? Od čeho? Od krvi? Od všetkého toho bordelu. Od jedenia? Odpad, to je odpad. Jedenie? Nie. Čo? Blana a tak. Aj teba museli umývať, keď sa narodil. No.
Kúpali. A v čem? Potom ťa nakrémovali A v čem ma kúpali? vo vodičke. A v čem? V vani alebo v sprche? V umývadle. Jej, fuj. No, však ale také bábenko. Ja som ešte aj čúral, aj kacal. Ty si trochu. To všetko sa budeš učiť v škole. Nevidím. Pozor. Ja už to vidím. Nevidím lavičku, ešte nevidím. Na čo to natáčaš a fotíš? Nechaj mi to, ja to chcem, lebo to je zážitek. Ale ja nevidím. To sa nenaskytne, hoci. Ja nevidím lavičku ešte. Komu? Tej mačke. Však vidíš tam. To není lava. Lava ešte je v tej... Hlavička je vonku, pozri ležka. To není lava. Šedé. Jedno je po mamičke a jedno je po tatkovi. A dejte, tatko. Však chodí k nám na besedy. Jdeme, tak? Nech je ich koľko chceš, ak sme mývali 1 rok až 11, ne? 9? Koľko ich bude? 1 000 000? Tichučko, najprvé hlúposti. Pýtal sa. A ja ti odpovedám, že koľko? 2 mačiatka stačia, koľko by si ich chcel? Ale ty je černý. Ešte takých musí ho ešte nechať tak prikrytého, víš? A ty je Aj teba museli to prikryť. černá. Tam pod nožičku. Ono nevyzje pod nožku? Musí ho trošinku tak schované. Ukáž mininku. To vidíš? Tam je maličké schované. Už vidím tú lavičku. No, musí odpočinúť a znovu ho začať umývať. Budem jesť ešte 1/3? Už nebude. Asi. Potom si to len pofotíme. Asi bude. My je ešte 3.